Ťažko povedať, čo by človek, že teraz, čo by som ja osobne chcel byť či právnik, či muzikant, no ale ideálne, keby sa dalo spojiť nejakým spôsobom. Čau, bude tá skúška, neozval sa Antalík. Si tam aj s hlubom, hej? O 8, hej? OK, máš hluba k dispozícii, hej? Dobre, OK, tak čau. Chceli zmeniť ten náš pôvodný názov, ktorý sme mali, pretože bol taký, že ľudia si ho nevedeli zapamätať, nevedeli ho vysloviť, nevedeli ho prečítať. A povedali sme si, že teraz už jednoducho musíme ten názov zmeniť, že keď bude hrať Ľubo s nami prvý koncert, tak to bude ako taká príležitosť, také už definitívne, že už s Ľubom, novým spevákom, budeme hrať pod novým názvom. Tak sme tam stáli na ulici, sme proste hádali, že ktorý ten názov je lepší, či jeden, či druhý. Už sme tam stáli asi 20 minút na tej zime a jednoducho nevedeli sme, že čo s tým. A vtedy povedal Ľubo, tak ako to on zvykne, že fú, to je už na mňa too much. No my sme sa vtedy na neho pozreli a zistili sme, že asi ináč ako too much sa volať nemôžeme. Jazzu, prvky možno by som povedal až niekedy soulového spevu, ale hlavne to robia tie vokály. Proste muzika je to tak zaujímavá, tak spletitá, že ťažko by bolo aj charakterizovať, že z čoho čerpáme, pretože ľudia, ktorí v tejto kapele sú, tak sú už natoľko hudobne zbehli, že počúvajú žánre, ktoré nie sú dnešné, komerčné. Ja nezapriem seba ako veľkého fanúšika jazzovej muziky. Ale každý, keď tam vnesie ten kúsok seba, toho svojho sveta, každej tej hudby, ktorú počúva, ktorá je dobrá, tak proste ten výsledok nemôže byť čistá komercia. Celkom dobrý efekt, keď kapela hrá na pódiu oblečená do jednej farby. Samozrejme nie len tak oblečená do jednej farby, ale keď sa aj kýva rovnakým smerom. Dozvedeli sme sa o sebe, že sme profíci. A v podstate ten pocit je určite mylný toho diváka, ktorý nás treba videl niekde na koncerte hrať. Ale pretože my sme okolo profíkov v podstate ani nešli. Keď sa to tak vezme, tak hrať nevieme, ale vieme okolo seba zbudiť ten dojem, že tá kapela šlape, že to hrá. Yeah.
robiť takúto amatérskú muziku s pokusom o profi prístup, začína byť drina, začína to byť riadna drina, lebo cez týždeň treba chodiť do roboty. Popri tej robote treba ešte aj naskúšať program na víkend a potom cez víkendy sa hráva a väčšinou sa nestane len pri hraní, ale urobí sa z toho potom aj nejaká afterparty a tak to ide dookola. Týždeň čo týždeň celé leto. Počúvaj, skočím po pivo, prosím. Hej, Však prever, Parole zbierka, tam som išiel text za textom, ktorý by sa mi toto hodil. Na tento text je veľmi dobre členitý, je 4 slohy, 4 odstavce, po 3 verše, a akorát sa do toho hodilo. Zaspievaj kúsok, ja sa nebudem francúzsky povýšať. Zaspievaj si tvorca. Je suis quand je suis fait comme ça, quand je viens de rire. Prečo idete nahrávať práve túto francúzsku? Alebo najlepšie. Alebo štvrtá, jedna zo štyroch najlepších a tri už sú nahraté. Tak štvrtú nahrávam, že? Uteká. Ja som sa teraz snažil. Počkaj. Mati, ty musíš fasa... Ty utekáš fasa. Čo? Utekáš, strašne utekáš. Kde? Počúvaj. Uteká niekto. Nachádzame sa v priestoroch Fanka. Dostali sme sa sem vďaka tejto spoločnosti, ktorá pre nás v lete zorganizovala súťaž, nazývala sa Coca-Cola Popstar. My sme z tejto súťaže vyšli veľmi úspešne. Máme tu možnosť nahrávať jednu z našich piesní. V podstate tá robota, tie dve gitary, kláves, bicie, basa, to bolo hotové za nejaké 3 hodiny, teraz sa trápime s dýchmi. No to je tak, že tá hodinka koncertu, alebo ako hovoria ľudia, že hodinka slávy na pódiu je proste ovenčená niekoľkými hodinami brutálnych vecí. Niekoľko hodín predtým sa proste stretneme. Podľa toho, čo máme brať, väčšinou máme brať dosť veľa tých vecí, keďže si bereme celú aparatu, aspoň pódiovú väčšinu. Tak sa to pomaličky pobaví, skontrolujem 6 krát, že či sme ešte nezabudli naložiť auta a proste sa ide. Skúsime ísť ešte tak, aby sme sa spolu najedli. V podstate sa prebere playlist, príprava nejaká dramaturgická, veľmi zľahka zatiaľ, ale pracujeme na tom. Jednoducho sa príde tam, zistia sa s organizátormi proste podrobnosti, kedy sa začína hrať, ako sa zvučí. Úspech pre kapelu.
Ťažko povedať, už toto samotné je úspech, v podstate je to taký malý zázrak, že kapela nie je z Bratislavy, ktorú nikto nepozná a ktorá nikoho nepozná, ktorá si zrejme nevie teda pomôcť nejakými inými cestami, len tým, že sa nechá vidieť a počuť, sa dostáva hrať na takéto veľké pódia pred veľké kapely a spolu s veľkými kapelami. Je to skvelé v podstate, no lebo nemyslím si, že je až tak jednoduché dostať sa a nejak menej hrávať na akcie takéhoto rozmeru, ako napríklad tento Martin, to je úplne výborné a hlavne, čo je pre nás úplne neskutočné, je to, že môžeme hrať v hlavnom programe pred hlavnými hviezdami. Tlmač, to sú ľudia, s ktorými sa teším po každom vydarenom koncerte. Ľudia, ktorí majú radosť každého nového nápadu. Ľudia, s ktorými rád hrávam. Pre mňa znamená zábavu, pretože muzika je podľa mňa hlavne o zábave. Vniknúť do iného sveta, na chvíľku, do sveta možno krajšieho, sveta, ktorý je náš. Dečko, to si skontroluj potom doma. To si skontroluj doma, kontroluj.